Ahojte, ešte vás vítam na stránke Melody, svet hudby, ktorá sa nachádza v Bratislave, a ešte aj v Žiline tuším, či kde. Tiež tu majú vlastne gitary, basy, klávesy, dýchové nástroje, bičie, slúchadlá, mikrofóny. A mňa zaujímajú takéto klávesy, ale ako som vám spomínal, som si pridal aj inzerát, ale pochybujem, že niekto by daroval zadarmo. Staré, ale funkčné. Keď ja na to nemám teraz a moc... Ja som mal strunové nástroje, ako sú gitary a balalajka, ale to ma nebavilo, tak som ich predal cez Bazos. Na inzerát vlastne. Teraz som pozeral tieto klávesy, lebo som pozeral jedno anime hudobné a tam hrali na takýchto klávesoch, tak ma to dosť zaujalo. Toto sú pekné klávesy. Alebo tieto keyboard a aranžéry. To je pekná vetička. O toto dostojanom sa mi páči, dokonca aj s oním. A takéto veci sú drahé vlastne klávesy. Alebo som ešte písal, že by mohli dať súčas o niečo takéto len. Ja som taký smoliar, že nemám šťastie ani v súťažiach. Keď je niečo hodnotné, tak nikdy nevyhrám, lebo Facebook ma buď zablokuje a keď ide o zdieľanie verejné, tak nejak sa mi, aj keď to zdieľam, ale nedelám to verejné. Neviem prečo. Facebook to tak nám má nastavené asi. Takže nemám šťastie ani v súťažiach. Aj keď každá výhra v súťaži ma poteší. Majú tu aj takýto klavír. Takéto klávesy, tie zaujímavé. Nemôže stačiť niečo také pre začiatočníkov. Tuto máte vlastne otvorené, čo mám teraz, klávesové sety, keyboardy, stage piano, digitálne piano, sety Arturia, dokonca MIDI kontroléry. Všetko možné, veď si to môžete pozrieť. Tiež tu môžete si vlastne vybrať vlastne, čo je na sklade, akcia. Tie spodľa ceny vlastne, od koľko eur do koľko. Takže vám tiež odporúčam pozrieť túto stránku Melody, svet hudby. Vlastne odkaz aj s e-mailovými adresami a s telefónnym číslom, aj teda stránkou. Odkazom si nájdete vlastne pod videom na YouTube. Tak to by bolo asi všetko, ak by som chcel podporiť túto stránku. Tak ďakujem a určite si ju pozrite, odoberajte ma a sledujte. Majte sa.